Dobrý večer, milí diváci, ja som Harry Murphy a my sa dneska spoločne pozrieme na udalosti, ktoré sa stali za posledný mesiac. Na začiatku mesiaca sa v Dubaji konali preteky, ktoré prilákali tisíce divákov a pretekárov z celého sveta. Atmosféra bola napätá a vzrušujúca, ale nie všetci boli schopní si užiť tento nezabudnutelný zážitok. Pán celník v priebehu výletu dával príspevky na aplikáciu Twitter. V priebehu mesiaca sa stalo niekoľko udalostí, ktoré ukázali, ako nádeje a temnota môžu byť tak blízko seba. Bývalý zástupca IMS, ktorý zachraňoval životy, sa pokúsil o samovraždu. Skočil z Mount Chiliadu, utrpel niekoľko zranení, zachraňovali ho 3 helikoptéry od IMS, LSPD a LSFD a niekoľko pozemných jednotiek. Bol transportovaný do nemocnice jednou z helikoptér, kde podstúpil niekoľko operácií. Prežil, ale zbytok života strávi na invalidnom vozíku. Od začiatku mesiaca si taktiež môžete kúpiť naše noviny, ktoré vám prinesú najnovšie správy zo sveta a miestnych udalostí. Nedávno sa pokúsili uniesť jedného z našich záchranárov. Kolega reagoval na volanie o pomoc, ale keď dorazil na miesto, kde mala byť údajne tehotná žena, bol napadnutý ozbrojenými ľuďmi. Našťastie bola v blízkosti helikoptéra, ktorá privolala ďalšiu pomoc. Dva kolegovia z IMS sa vzali a usporiadali hostinu v La Linterne. Bolo to skvelé, kým sa dvaja z hostiny nevybrali do obchodu pre nejaké pitie. Počas nákupu bol jeden z nich prepadnutý a unesený. Našťastie sa vrátil živý a zdravý, ale niečo to na ňom zanechalo. Ďalší deň večer boli unesení 3 hasiči. Neznáma nelegálna organizovaná skupina ľudí sa vyjadrila vo videu a uviedla svoje požiadavky. Na videu bylo asi 25 lidí, všichni byli ozbrojeni automatickými střelnými zbraněmi. Podle prostředí se osoby musely nacházet v oblasti, kam vede garáž, pravděpodobně v nějaké průmyslové oblasti nebo v odlehlé oblasti za městem. Osoby zadali časový limit 120 hodin. Žádají o 80% snížit činnost jednotky Air Unit. Vyhrožují, že pokud ozbrojené složky nějakou nelegální skupinu chytí, bude týden držena v CPZ a poté dostane doživotní trest, tak údajně zasáhnou. Vyhrožují, že pokud někde uvidí neoznačená vozidla, jich někde spotí a čekají na průjezd nelegální skupiny, údajně také zasáhnou. Pokud jejich požadavkům nevyhovíme, začne se prý ve městě dít něco, co to ještě nikdy nestalo. Nakonec řekli jen Viva la Justicia, což ve španělštině znamená, ať je spravedlnost. Pred nemocnicou 12. februára 2024 sa strieľal po sanitke, keď sa vracala z výjazdu. Motorkár začal po nej strieľať, ale dôvody sú stále nejasné. Vyšetruje to LSSD zbor. Prednedávnom sa pred policajnou stanicou LSPD objavil barel, v ktorom nevieme čo bolo. Zaisťoval ho LSSD zbor. Onedlho na to vybuchol vysielač nad mestom Los Santos. Páchatelia požadovali vypnutie elektriky na LSPD a bolo im to umožnené. PD vyjednávali prostredníctvom mobilných telefónov. Táto séria udalostí ukazuje, aká krehká je naša bezpečnosť a ako rýchlo sa môže situácia zmeniť. Je dôležité, aby sme zostali bdeli a spolupracovali s miestnymi úradmi, aby sme zaistili, že naše mesto zostane bezpečné. Harry Murphy pre Weasel News.